Ako vyzerám? Brutálne. OK, takže dôležité u moderátora je, aby cítil divákov. Ja tu dneska večer cítim teda poradný kandel, určite plnka. A tiež je dôležité, aby bol pripravený. A ja som pripravený. OK, takže malá ukážka moderovania. Vyzerá si takto. Dobrý večer, dámy a páni. Dneska je 15. marca. Ja zdravím každého internetového znalca, kedy má plné vajca. Jau. Takže ide o to, aby moderátor cítil divákov a aby prispôsobil aj svoj hlas. Aj svoj hlas som zabil. A aby sa to celé zlialo, lebo nemôžeš písklavým hlasom dávať moderovanie. Musíš sa predtým aj dobre rozcvičiť. Jako ja. La la la, lo lo lo. Šašovešia o sušku, šašovešia o šušku. Dobre, môže ísť. Teba hľadám, ty bazarám. Kde si bol? Troška som sa zdržal. Kde ideš teraz? Idem hore. Hore. Idem hore. Zase nadrúžený. Hore. Idem hore. Hore. Kam ideš teraz?